Sústreďuje sa to hlavne okolo Starého mesta, hlavná stanica a podobne. A potom vlastne smer Palackého, Jantárova a smerom Jarmočná, tieto lokality. Tam miznú tie kolobežky, čiže tam vidíme poslednú polohu. No a potom chlapci idú na miesto a hľadajú. My ju vidíme v systéme, vidíme polohu, vidíme poslednú polohu a máme nejaké údaje zo snímačov, čo má kolobežka. Čiže vieme, ako sa s ňou hýbalo, ktorým smerom išla. Vieme tam viac vecí, hlavne o polohe, no ale v prípade, že už ten modul sa rozbije, tak už vlastne strácame aktuálne údaje, už nám ostávajú len tie historické. A vieme sa potom posunúť ďalej a pátrať, že kde asi išla, ktorým smerom. Už zhruba vieme, že aké majú chodničky, kade sa pohybujú, nejaké také tie že skríše, ale skratky. Ja som mal normálnu kolobežku kúpené zo záložní breva a to som už predal 2-3 mesiace dozadu. Normálna kolobežka kúpená. Ale viackrát to tí mladší Romov, cigáni, akože 13, 14, 15 roční. Alebo keď čo drogujú, hulia, večer chodia, tak si porozbijajú. Viackrát som si všimol, že rozbijáš ja som ešte v živote na tom nebola. Aby som ani nechcela, lebo ja sa bojím. Aby som nespadla, lebo som si nohy zlomila. To viac robia to tí romské deti. Všade. To nielen toto osada, ani toto. Proste už je to všade. Proste odkedy ste vyrobili to tie antické produkty, bicykle, kolobíšky, odtedy to robia. Dobre, že ešte to tie motorky neberú, lebo to... No práve také miesta ako tu vidíme, tak tu zvyknú odhodiť naše zariadenia, čiže skontrolujeme, či tu niečo nie je. Väčšinou to vidno už z diaľky, ale tu to vyzerá, že je prázdno. No, v takej halde odpadu častokrát nájdeme kolobežku zastrčenú, že z nej trčí len koleso alebo riadidla. Čiže to musíme už mať vytrenované oko, že čo tam vlastne je. No ideme sa pozrieť na miesto, kde nám často miznú zariadenia kolobežky a uvidíme, či tam niečo nájdeme. Bežne za deň sa stane, že chlapci donesú jednu dodávku kolobežiek, len tam sú aj bežné poruchy, aj rozbité, čiže môžeme povedať, že okolo 10-20 nájdu za deň. Ak je to po víkende, možno v priebehu týždňa je to menej, no tak od 5 do 10 denne. No teraz prichádzame do záhradkárskej oblasti, kde v niektorej časti sa vyskytli osady, chatrče. Tam nám často miznú zariadenia. Tu v tomto potoku nachádzame zariadenia. Teraz je to pomerne čisté. Kolobežky tu nemáte? Kolobežky hľadáme. No, tie červené antík. V týchto kríkoch zvyknú byť odhodené kolobežky, buď tu vľavo, alebo tu.
Tak to vyzerá. Tu končia naše kolobežky. No, tu môžeme vidieť rozbitý displej. No, takto nám končia kolobežky. Rozbijú displej, rozbijú vlastne aj celý modul komunikačný. No a tým pádom stratíme polohu. Tu oni myslia, že keď rozbijú ten predný displej, že sa To už tak nefunguje. Tu tam to potom nosia, potom na nás myslia, to stáma. Mladí chlapci, čo chodia. Ideme na ďalšiu lokalitu, na Luník 9, čo je naviac nám to zmizli z kolobežky, e-bajky, aj z mechanické bajky. Tam. Vai,